Kým prejdeme k jednotlivým nástrojom a funkciám PowerPoint, vysvetlíme si, čo je to PowerPoint a na čo sa používa. PowerPoint je jednoduchý nástroj, ktorý pomôže vytvoriť profesionálne prezentácie firmy, projektu, školskej úlohy, služby alebo produktu. Program PowerPoint je súčasťou kancelárskeho balíka Microsoft Office. Prezentácia PowerPoint obsahuje heslovité informácie, ktoré majú pomôcť prednášajúcemu pri argumentácii a zároveň účastníkom poskytnúť názorné ukážky. Do prezentácie je možné vkladať obrázky, text, fotografie, video, grafy, tabuľky a tak obohatiť jej obsah a spraviť ho atraktívnejším pre divákov. Prezentáciu vytvorenú v programe PowerPoint je možné premietnúť za pomoci počítača a projektoru na plátno. Celú prezentáciu je možné taktiež uložiť do formátu web stránky a sprístupniť ju online na internete. Náhľady snímkov je možné vytlačiť a účastníkom prezentácie poskytnúť podklady k prezentácii v tlačenej forme, do ktorej si môžu robiť poznámky. PowerPoint nájde široké uplatnenie v každom sektore, firme, školstve či vede. Po absolvovaní tohto kurzu zvládnete základné ovládanie programu PowerPoint 2010. Naučite sa, ako vytvárať jednoduché prezentácie firmy, projektu, produktu, školskej úlohy a PowerPoint sa stane vašim každodenným pomocníkom.